mesiaca sme privítali s veľkou radosťou, pretože žiakom začali jarné prázdniny. V našom spravodajstve sa však ohranieme za mesiacom február a akciami na našej škole. Prajeme vám príjemné sledovanie. Hlavnou udalosťou mesiaca bol sviatok našich patronov svätých Cyrila a Metoda. V tento deň naša škola organizovala krajské postupové kolo recitačnej súťaže kresťanskej poézie a prózy a slovo bolo u Boha. Zabojovať o postup do celonárodného kola prišlo vyše 60 súťažiacich v 5 vekových kategóriách. Počas svätej omše účastníkov povzbudil duchovný správca školy. Aby ste mali radosť, lebo každý človek, ktorý chce do svojho srdca prijímať to Božie, tak každý je víťaz. Chcem veľmi pekne ďakovať celému tímu Cirkevnej spojenej školy, ktorý naozaj obetavo a trpezlivo pripravoval túto súťaž a verím, že toto bude naozaj dôstojnou oslavou našich vierozvescov, ktorí majú dnes sviatok svätého Cyrila a Metoda. Prajem vám veľa síl, držím prsty. Odborná porota posudzovala nielen techniku prednesu, ale aj duchovné posolstvo textov. Chytil ju za ruku a zdvorilo jej povedal: Volám sa Hanzi a som princom ďalekej krajiny. Prosíme ťa, Cezáre, pri samote našej. Nastane ešte koľkokrát tento osvetný zrak. Prešľap vina. Ticho lože. Prešľap vina. To je krása, rajská krása. Psst, nebuďme ho, ticho buďme. Koľko máš rokov a odkiaľ si tu prišla na súťaž? Mám rokov 6 a prišla tu zo školy Kamenice. Filipko, ty si tu už bol minulý rok však. Páčilo sa ti minulý rok? Tak prišiel si teraz znovu. Ja sa volám Jan Aruši, bývam v Humennom a prišiel som z Laboreckej. Aký text si vybral? Ďakujem ti za včeličky, ale nevybral som si ho sám, ale pani učiteľka mi ho vybrala. Mladí recitátori si uvedomujú rozdiel medzi klasickými dielami a náboženskou literatúrou. Nerozprávam nejaké tie fantazijné somariny, ale hovorím o Bohu, ktorý je a čo sa stalo. Mám až zimovriavky mi niekedy idú, keď to čítam, alebo keď to prednášam. A na prvom mieste sa umiestnila a postupuje Mária Macková. A všetci sme videli a počuli, že najlepšia recitátorka kategórie prózy bola Barbara Kerekaničová. Výborne. Víťazkou v kategórii poézia sa stala Klára Halasová. Víťazom v kategórii próza sa stal chlapec a je to Peter Terbitko. Dovolte teda, aby sme najprv vyhlásili výsledky kategórie 3., teda žiakov 7. až 9. ročníka. Najviac nás ako porotu ako celosť presvedčila Alfreda Maurovská. Dobre, tak. Predpôstny čas je venovaný najmä zábavným akciám. Dve z nich, karneval mladších žiakov spojený s posúvaním prvákov a fašiangový ples školského klubu si môžete pozrieť v krátkom zostrihu.
naozaj ďakujem, že ste prišli. Držím vám prsty pri ďalších ročníkoch. Celoslovenské kolo súťaže sa uskutoční posledný marcový víkend v Bratislave. Predpôstny čas je venovaný najmä zábavným akciám. Dve z nich, karneval mladších žiakov spojený s pasovaním prvákov a fašiangový ples školského klubu, si môžete pozrieť v krátkom zostrihu. Ja som žiačik prváčik. Hoci som len nováčik. Sily mám ja veľmi dosť. Budem všetkým pre radosť. Tak hneď prvý Dávidko Bača.
mám na srdci veľmi dobrý pocit a hneď mi je veselšie. Chcem vám zaprijať, aby vám tá radosť, ten entuziasmus vydržali, aby ste boli stále šťastní a veselí a aby ste boli stále veľmi na tú školu, ktoré vám príjemný zábav, držte sa, bavte sa, príjemný požehnaný. Volám sa Matúš Bartko a som riaditeľ tejto školy, cirkevnej spojenej školy, ktorá sa skladá zo základnej školy, ale aj z gymnázia. Mojím úsilím je prinášať do tejto školy ducha, keď sa môžeme otvorene rozprávať o problémoch a zároveň chcem načúvať stále hlasu študentov, ale aj učiteľov. Chceme byť škola dobrých vzťahov, ale škola dobrého a kvalitného vzdelávania. Máme šikovných žiakov, o tom svedčia rôzne umiestnenia na súťažiach a zároveň aj veľmi ľudských a príjemných. Budúci školský rok otvárame jednu triedu gymnázia 4-ročnej formy a jednu triedu gymnázia 8-ročnej formy. Najneskôr do 30. marca tu budú umiestnené tiež kritériá. Ďalšou veľmi obľúbenou aktivitou, ktorá sa koná na našej škole je lyžiarák. Aktuálne teraz prebieha tento týždeň. Každú stredu z deň 10 ráno aj každý prvý piatok je tu možnosť svätej omše. Sports is bungee jumping and rugby. What different genres of movies do you know?
Fantasy, potom science fiction, comedy. Have you read this story? Do you know it? Tomáš, do you know this story? Yes. Yes, and you, Victoria? Yes. A wolf knocked on the door. Let me come in, said the Zaujímavé pokusy z fyziky. Vyletela to. Pozerajte, ako sa mení z jedného pohára do druhého, ako sa vám prelieva kvapalina. V jednom pohári je voda a v druhom pohári je olej. Videli ste, ako ste mali olej v jednom pohári a v druhom bola voda. Že rodina je to isté, viac osôb je to jedna rodina. Čiže každá rodina je obrazom Boha na zemi, ale on ešte zúža ženy vo všetkom, že ako žena rozmýšľa, ako cíti, ako koná, a je to ako muž rozmýšľa, cíti, ako koná. Od Boha ďakujte denne za to, za náš život. Tomáte, petersilie, kohlráby, gurke, karote, paprika, Kartoffeln und der Tee und Mineralwasser. Das ist alles gesund. Teraz vám slečný ukážu ten pekný pokus. Vidíš, aké biele? No, v prvej kadičke máme 15 ml kyseliny chlorovodíkovej. Vidíme tú reakciu. Takže budeme si pamätať, že hliník má aké vlastnosti? Deviatáci? Amfotérne vlastnosti. Ovoňajte, či to je ozaj víno. Takže vidíte, že víno už je zmiešaný s dosečenom zrasalným, aby to urychlilo reakciu. To si to chce skúsiť. No, vidíme, ako hlasí sa nám sladký. No, tak vymente si, prosím. Cukor tu pôsobí ako palivo. Tak najviac ma zaujala biologická a chemická učebňa a páčilo sa mi na chemii to, že boli tu také pokusy, ktoré sa u nás tak často nerobia na hodine, a na biológii práca s počítačmi, aktivita žiakov alebo študentov a práca s knihami. Čo ťa na našej škole najviac zaujalo? Asi tá chemická laboratória, pretože my na našej škole tak nemáme a tie pokusy, no. Chcel by si prísť na našu školu? Uvažujem o tom a asi prídem. Ako hodnotíš dnešný deň na našej škole? Výborne. Čo sa ti tu najviac páčilo a prečo? Chemické pokusy, lebo boli také srandové. Vy ste sa dali na našu školu? Určite. Ďakujem za rozhovor. Boli školy, ktoré reagovali na našu výzvu, pri sa pozrieť na náš vyučovací proces a na to, ako to u nás vyzerá a chodí v rámci školy. No a čo sa týka z pohľadu možno takých našich študentov, mám takú obrovskú radosť, ako sa do toho zaangažoval celý študentský parlament a čo všetko pre tú prípravu, aby to vyzeralo tak, ako to vyzerá, urobili. Študenti, ktorí sa toho dňa zúčastnili, tak kvitovali hlavne takúto rodinnú atmosféru a to je vlastne našim cieľom, aby sme sa tu všetci, ktorí už sme tu prítomní a takisto, ktorí prichádzajú k nám, cítili ako v rodine. Dobre, ďakujem za rozhovor. Ďakujeme vám za pozornosť. Kolektív CM televízie sa na vás teší opäť o mesiac. Dovidenia.